No a čo s tým teraz? To kto tu lieta? Jaj, biele EPP. No. Frajer. Čierne pristáli a biele ešte dýchajú. Mojich 300 gramov olova. Ideme pre vetrone, ne? Toho rozsekáme. Počkej, už som myslel, že pôjde dole, škoda radostne. Kameru, zamávaj, že ahoj. Zamávaj. Nahrávam. Tak nahráva, pozri si svetil. Ty nevieš, kde sme boli. Pozri sa, on lieta furt. Že srabi. To som trošku moc. Ale my ti ukážeme do keľu, však som sa normálne osprchoval. Mirec, vieš po kom ideme? Ale s týmto energiou ťažko. Tak pokom, keď si tam traja. To by som šiel sám po sebe asi, ty kokos. Neboj, dojím, no už som to dojil. Dojím, no tak to sa mi len zdalo. To je len také udržovanie ho akože nulke, ale... Ty vole. Ak išiel po mne. Kto ide na vlek? Ja. Asi ja. A ja idem na pristátie, lebo to nemá zmysel. Kristián, budeš mokrý jak čert. Nehoď ho, neháč ho. Neháč ho. Ľubíš tatina, neháč ho. Dám ti čokoládu, hoď ho. Nebude vreckové. Vieš, že ho hodíš, pôjdeš preň. Dám ti čokoládu, to sa ti oplatí. Neoplatí sa ti to, ja ti dám 3. Ticho pred búrkou, vieš, že sme boli? No ale hen tam už prší pred nami. To je dobré či zlé? To je dobré, lebo bude fúkať za chvíľku. Ja myslím, že čokoládu. Ale búrka ide sem, takže vietor sa zdvihne za chvíľu. No ale ten dážď už tam visí. Ja si myslím, že padá, že nevisí. Ja letím ale stále. Ďakujem. Že letím tatino. No. Dobre, balíme sa asi. Poďte. Kto to tam hučí zo spodu, ten zmokne. Jako rýchlo normálne. Hen je ešte lietadlo, zober to lietadielko. Teres. Berem deti a Tersa. Kikušo, utekaj na chalupu. A to bude nič. No, ani nie. Nebude fúkať. Prestalo fúkať, no. Počkajme, však budeme druhé kolo. Aha, babi to vymákli, ideme hore po stromy. Nika, daj si tú kapustu z tej červenej bundy. Ja si myslím, že na lepšie